Ahoj, ja som Anči. Ahoj, ja som Janka a predstavíme vám náš projekt Ani nie denníky. Aký bol môj prvý dojem, keď som Janku stretla? Bolo to veľmi zvláštne stretnutie, lebo málo kedy sa mi stane, že by som si s niekým tak rýchlo sadla. Môj prvý dojem z Anky bol neskutočný. Nevedela som si predstaviť, že nájdem niekoho, kto bude tak moc entuziastický k tomuto filmu, ako ja som. Janka po pár slovách dostala nápad, ako napísať scenár a spoločne sme boli schopné ho rozvíjať v podstate nekonečne. Pokračovali sme teda na osobných stretnutiach. Na tomto projekte som sa rozhodla pracovať kvôli Janke, lebo je to pre mňa veľmi inšpirujúca osoba. Už po podstate polhodinovej prednáške pochopila vlastne základné prvky, z ktorých sa stáva scenár a ako vystavať príbeh. A s každým ďalším stretnutím ma prekvapovala, ako sa vedela posunúť zhruba o 10 krokov ďalej, ako som ju naviedla. Pre mňa to bola veľmi obohacujúca skúsenosť. Na tomto projekte som sa rozhodla pracovať pretože Slovensko je veľmi málo informované, že vlastne táto choroba nie je len o tom, že ľudia sú vychudnutí, ale je práve o tom, čo sa im deje v hlave. Krátky film, ktorý sme spolu písali, je o PPP. Film je o Anne, ktorá bojuje s touto neznámou silou, ktorá sa volá Anna. A pokiaľ po pozretí tohto filmu budete vedieť, čo je PPP, tak sme splnili svoju úlohu. S dokončením tohto filmu a teda spustením projektu prednášok, ktoré by Janka s ním chcela realizovať, a dúfame, že dosiahneme to, že ak tam vonku je niekto, kto možno nevie, že sa s ním deje niečo a zle, zistí vďaka tomu filmu, že v tom nie je sám. Dúfam to, že ľudia, ktorí sa nájdu v tejto chorobe, ktorým bohužiaľ táto choroba zastihne, budú vedieť, že je prečo sa z nej dostať. Spolupráca na príprave tohto filmu bola veľmi zaujímavá, lebo sme sa stretávali zhruba každé 2 týždne, kde Janka dostala rýchlo kurz scenaristiky, ale zároveň paralelne už pripravovala ten scenár. Na filme pracujeme aktuálne už pol roka. Teraz sme vo fáze, kedy vlastne už pomaly začíname hľadať sponzora alebo financovanie na tento film. A pretože scenár je takmer hotový. Dohodli sme sa, že zhruba na konci februára ho budeme mať v takej fáze, že ho odovzdáme režisérovi a potom už ho treba iba nakrútiť, postprodukovať a poslať do sveta. Dostala som otázku, či ľutujem svoju účasť v tomto projekte. Neľutujem svoju účasť v tomto projekte, lebo myslela som si, že budem iba dávať. Ale vďaka tomu, že som mala možnosť spolupracovať s Jankou, som aj veľa dostala. Nemôžem byť viacej vďačná, čo mi táto spolupráca dala. Stretla som zodpovedného, usilovného a talentovaného človeka a veľmi si toto stretnutie vážim. A nemôžem sa viacej poďakovať za to, čo mi Anička, ktorá to robí preto, lebo chce, čo mi dala a čo mi stále dáva. Chceme pre vás spraviť najlepší film, ktorý vám predstavil túto chorobu. A ďakujem z celého môjho srdca za túto možnosť.